Igor Matovič, už sme pri ňom, predstavil prvú časť daňovej reformy, ktorá sa týka detí a rodičov a bude nás stáť 1,2 miliardy tá zmena navyše. Na financovanie tejto revolúcie má slúžiť milionárska daň, prepustenie asi 8800 zamestnancov verejnej správy a zníženie výdavkov ministerstva obrany. S koaličnými partnermi Matovič reformu ešte nekonzultoval. Zajtra tuším ma aj so Sulíkom sa stretnúť a tak. Ale teda okrem odporcu reforiem Kolára. Ten posledné týždne pobehoval po Slovensku, domov si doniesol, toto ja neviem, to vy mi budete musieť ako, že čo to bolo, nejakú krásnu palicu, s ktorou by ho mali občania revúcej napríklad byť práve kvôli tým reformám, ale neviem, o čo ide. To, povedali, že bielú palicu. No. Ale ak viete, Mariana alebo Milan, tak mi, o čo išlo? Čo, ale čo no, to že bola poslali za palicu, ktorou budú hnať túto vládu, ak urobí tú reformu. Toto bolo ja, vysvetlenie tak, toho, prečo je to tak aj, Mariana. Je to tak a mnohí mali problém, keď držal tú palicu, že ktorý z nich vlastne z tých dvoch predmetov, čo tam sú, je väčší druh. Ale no, to je náhodou, to je geniálny projekt, vy tomu nerozumiete. Ja som sa priznala. Píše, že budú ich touto krásnou palicou občania revúcej byť. A čím, keď im Kolár zobrá palicu? No, a že 8800 zamestnancov verejnej správy, ako veď to má logiku, tou palicou ich bude hnať teraz Kolár do zdravotníca, ale tam chýbajú. To je náhodou projekt, to je ktorý má aj A, aj B, to je dokonalé. Tou palicou už vidím, ak sa naplnia nemocnice, ale páči sa teda Kolárovi, nie palicou ich tam. No. Matovičov návrh sa mu páči, ale žiaden iný návrh sa mu nepáči. Ale Matovičov sa mu páči. Ale je to preto, majú pre seba slabosť. Áno. Niektorí politici, netreba sa vysmievať, podceňovať, naozaj vedia v ekonomike pomôcť a dokonca sa vyznajú aj v zdravotníctve a je úžasné, keď dokážu tú ekonomiku s tým zdravotníctvom spojiť, lebo sa potom stáva práve u týchto istých politikov, že si vedia vyliečiť vreckové suchoty. V tejto kombinácii. Ja to vidím ešte aj takto, viete, že pomôžem si ale s češtinou, že sú takí politici a potom sú takí tvrdohlaví a toto je typický príklad, že ten politik je paličatý. Vieš čo, Marian, ale ja by som nebol taký akože optimistický s tým, že sa mu ten návrh veľmi páči, ano, tomu Borisovi, lebo uvedomte si, podľa mňa, on to ešte nečítal. On to ešte nečítal. Len sa mu páči. A v tom návrhu, ja som si to pozrel, tam sa píše, že jeden odvod, jedna daň. A s tým on nebude súhlasiť. To ako keby ste mu pri manželstve vraveli jedna žena, jedno dieťa. To neprejde. Ja som o ňom čítal, že keď zapojí celú svoju predstavivosť, tak si vie ešte predstaviť, že má sex s jednou ženou. Ale čo si nevie predstaviť, že stále s tou istou. Ale pokiaľ ide o tú reformu daňovo-odvodovú, ja neviem, ale je to veľmi odborná záležitosť. Len no, veľmi málo ľudí sa v tom vyzná a ja už sa teším, koľko ľudia prejavia na to svoj názor. A ja by som chcel povedať, vážení, s názorom je to ako so zadkom. Každý má vlastný, ale z toho ešte nevyplýva, aby ste to všetkým ukazovali.